Čári Mari fuk. Juj. Nevadí. Máme tu Bear Brick. Bear Brick. Ukážeme na kameru, klasicky. Je to nejaký mliečný čaj. Uvidíme, čo to bude. Každopádne dizajn to má pekný a ideme si prečítať návod na prípravu. Vložte čajové vrecúško, zalejte 450 ml vriacej vody, vlúvujte 2 minúty, potom pridajte sirup, červenú fazuľu, Zase fazolo. ďalšiu fazuľu, oni sú čo? Fazulníci nejakí. Fazulníci Číňania. A vrecko s prichuťou mliečného čaju dobre premiešajte a podávajte. Čiže Na to. taká fuka funda luka. Chutnaj to už. Počkaj. Tak. Cíti tam aj nejaké tie fazole. Toto je aké horúce, Nie, ale to vôbec také horúce. však mi skoro jazyk urvalo. Ale nie, akože tak tomuto nápoju by som dal asi 3 paličky z 8, lebo no nie je to úplne také, ako som si predstavoval. Radšej by som si dal neviem, nejaký slovenský 7-upík alebo pekný domáci čajík od mamky spravený pekne. To bude asi všetko, majte sa pekne. Užívajte život a nakupujte sladkosti v Happy Voku. Čaute.